Vznik samostatnej Slovenskej republiky bol završením veľmi dlhej etapy boja Matice slovenskej za slovenskú národnú identitu. Matica slovenská hrala veľmi významnú úlohu pri jeho vzniku, najmä v tých počiatkoch ešte tzv. Pomlčkovej vojny, kompetenčných záležitostí, jazykového zákona a tie zhromaždenia, ktoré prebiehali v rokoch 90-92 a nakoniec vyústili požiadavke verejnosti, skutočne, aby sme si založili svoj vlastný štát, aj keď vieme, že tam boli isté aj iné názory, tak Matica slovenská hrala, by som povedal, jednu z najdôležitejších úloh ako organizácia. Matica slovenská pri príležitosti 25. výročia vzniku Slovenskej republiky zorganizovala v priestoroch knižnice slovenskej štátnosti Slovenského historického ústavu Matice slovenskej odborné kolokvium. Hlavnými témami prednášok boli okolnosti rozdelenia Československa, jeho federalizácia a vznik samostatnej Slovenskej republiky. Si to musíme neustále pripomínať, tieto milníky, ktoré sú na tej našej štátoprávnej ceste, ktoré začali sa v roku 1918 a vlastne pokračovali potom celú túto storočnicu a asi budú pokračovať ďalej. K slávnostnému podpisu ústavného zákona o Československej federácii došlo v roku 1968 na Bratislavskom hrade. Na jeho základe sa začiatkom roka 1969 utvorila Slovenská socialistická republika. Situácia sa uľahčila 1. januára 1993, kedy Slovenská republika začala písať svoju samostatnú históriu. Myslím si, že výsledky dnes odstupom 25 rokov sú tie najlepšie. Máme veľmi dobré vzťahy. Ukázalo sa aj to, že Slovenskej republike aj ekonomicky to pomohlo. V roku 92 bolo výška HDP Slovenska na hlavu 66% Česka. Dneska sme na parite. Máme dokonca v niektorých veciach náskok, sme súčasťou eurozóny. Máme nízku nezamestnanosť, v niektorých segmentoch je lepší. Čiže ukázalo sa, že vlastná cesta bola lepšia. Katastrofické scenáre sa nevyplnili. Slovensko neskolabovalo. Je to skutočný príbeh úspechu. Bezprostredné okolnosti vzniku Slovenskej republiky z autopsie politika a historika interpretoval vo svojom výstupe poslanec Národnej rady a historik Anton Hrnko.